Betlehemská hviezda, narodenie Jezuliatka. Vianočný príbeh. Na ďalekom východe zjavila sa hviezda. Žiarivá, žltá hviezda putovala nočnou oblohou. Hviezda zastala nad miestom, kde sa narodilo dieťatko. To mestečko sa volalo Betlehem. Jezuliatko sa narodilo Márii a Jozefovi, ktorí nocovali v chudobnej maštali so slamou. Dali mu meno Ježiško. Malého Ježiška ochraňoval anjelík. Za týmto zázrakom putovali i traja králi: Gašpar, Melichar a Baltazár, ktorí Ježiškovi niesli vzácne dary: zlato, kadidlo a mirhu. Betlehemská hviezda silno zažiarila nad kolískou malého Jezuliatka. Traja králi sa Ježiškovi poklonili, otvorili svoje klenotnice a odovzdali mu vzácne dary. K najjasnejšiemu svetlu prišiel aj pastier, ktorý Ježiškovi doniesol ovečku, kravičku a somárika. A tak vznikol vianočný Betlehem. A preto sú Vianoce čarovné, krásne a žiarivé, sviatkami pokoja, lásky a obdarovávania najbližších. Zopakujme si. Akej farby bola betlehemská hviezda? Kde sa zjavila? V akom mestečku sa narodilo Jezuliatko? Komu sa narodilo? Kde sa narodilo? Aké meno dali Mária a Jozef dieťatku? Kto ochraňoval Jezuliatko? Ako sa volali traja králi? Aké dary dali Ježiškovi? Kto ešte doniesol Ježiškovi dar? Aké zvieratká boli v Betleheme?